Debo. Nie, ako sa začína? No pani. Prišla milá koza k líščej diere a schovala sa do nej. Potom išla líška, chcela dojsť domov do svojej diery a tu zbadá cudzieho zvera v rohu. Zver sa dvíha a dupoce nohami. Ja som koza do boka obrata, cupilu nohami, Zľakla sa líška, utekala, naliekala, schovala sa, až ju stretol vlčko. Cudzí zver. Poď, vyženieme ho, no. Išli spolu ku líščej diere a vlčko smelo zvolal. Vyšli všetci ku líščej diere a medveď smelo zavolal. To si líščajte. Koza za dupoce. Koza do boka obrata, cupilu nohami, preko lesa nohami. Zľakol sa aj medveď, a Ježko na to len smelo odpovedal. A bežalo, lebo sa skrčilo do zúre a tak sa kotúľalo horou. Medveď sa zatiaľ schovával hore, lebo chcel dostať pozadku od pani učiteľky. A tak sa kotúľal Ježko horou. Tí traja išli pomaličky za ním. Prišiel Ježko ku líščej diere a smelo sa opýtal. A kto sa za dupoce? Ja som koza rohatá,